dobe, keď na Zemi ešte nerastli stromy, kde oblohu ešte nebrázdili vtáky, sa v tomto období začala vývojová cesta jedného nekompromisného predátora. Tieto tvory obývajú oceány a moria už viac než 400 miliónov rokov. Sú na Zemi dlhšie než samotné lesy či vtáky. Počas svojho vývoja prežili viac ako 5 masových vymieraní živočíchov. Spolu s rajami patria žraloky do skupiny drsnokožcov. Ich koža je tvorená tzv. Plakoidnými šupinami. Tieto šupiny sú orientované v smere prúdenia vody. Žralok tak dokáže plávať rýchlejšie, tikšie a s minimálnym výdajom energie. Čo robí žraloky tak odolnými? Musíme sa pozrieť na biologický plán, ktorý navrhla príroda tak dokonale, že ho nemusela za stovky miliónov rokov zásadne meniť. Samotnú kostru žraloka tvorí chrúpavka, rovnaká akou sú tvorené naše uši či nos. Zuby sú tvorené dentínom, rovnakým, akým sú aj naše zuby, a na základe tvaru jednotlivých zubov vieme určiť konkrétny druh žraloka. Prvohory, obdobie spodného Devónu, 410 miliónov rokov dozadu. Najstaršieho predka moderných žralokov objavili vedci na západnom pobreží Kanady. Prvé nálezy žraloka rodu Doliodus boli objavené už v 19. storočí. Pri skúmaní tohto žraloka sa zistilo, že mal vyvinuté trne pozdĺž chrbta a prsné plutvy, nesie tak znaky starších kostnatých rýb aj súčasných žralokov. Prvohory, obdobie vrchného Devónu, 380 miliónov rokov dozadu. Austrália a Antarktída, začias prakontinentu Gondwany. Tu bola objavená kompletne zachovaná lebka žraloka rodu Antarctilamna, na základe ktorej vedci prvýkrát zrekonštruovali nervovú sústavu, tvar mozgovne a umiestnenie zmyslových orgánov ranných žralokov. Vedci sa zhodujú na tom, že tieto ranné formy žralokov obývali prostredie v ústi riek, lagún a plytkých pobrežných vôd. V Devóne boli oceány a moria domovom mnohých druhov panciernatých rýb, ako napríklad Dunkleosteus, ktorý sa žralokmi živil. Práve preto boli ústia riek ideálnym útočiskom pre žraloky, ktoré v tomto období narastali do dĺžky len 50 cm. Druhohory, obdobie vrchného Triasu, 208 miliónov rokov dozadu. Prenesme sa na Slovensko do obdobia druhohôr. V Belianských Tatrách sa našli fosílne zuby žralokov dvoch rodov. Rod Hybodus a rod Lysodus. Tieto môžeme označiť ako najstaršie nálezy drsnokožcov z územia Slovenska. Obývali teplé, plitké, čiastočne uzavreté moria s členitým dnom. Voda tu bola bohatá na živiny. Treťohory, obdobie Eocénu, 50 miliónov rokov dozadu. Na lokalite Žilina Solinky sa našli zuby žraloka rodu Ostroňovité. Tieto žraloky mali pozdĺž chrbtových plutiev ostré trne. Treťohory, obdobie Miocénu, 14 miliónov rokov dozadu. V tomto období Slovensko formovalo teplé tropické more Paratétis. Najznámejšie náleziská bádenských žralokov z územia Slovenska nájdeme pri obci Mučín, Horné Strháre, Rapovce a Plachtince. Ďalej je to Rohožník,
a na území Bratislavy viacero významných lokalít ako Sandberg, Útočnica Pole, Bonanza, Devínska Nová Ves Tehelňa, Dúbravka a Devín Vinohrady. Spoločenstvo žralokov tu zastupovalo 12 doposiaľ objavených druhov. Z mnohých z nich sa vyvinuli aj súčasné formy žralokov. Najznámejší je zástupca rodu obrých žralokov Isurus hastalis, ktorý je priamym predkom žraloka bieleho Carcharias carcharodon. Ďalším známym zástupcom je druh Galeocerdo aduncus, ktorý je priamym predkom dnešného žraloka tigrieho Galeocerdo cuvier. Carcharias cuspidatus je vyhynutý druh žraloka z rodu piesočných s veľmi tenkými a dlhými zubami. Oceány a moria našej planéty odjakživa ukrývali tajomstvá, z ktorých mrazí. Pred miliónmi rokov v týchto vodách kráľoval tvor, ktorý posunul definíciu dokonalého predátora na úplne novú úroveň. Otodus megalodon. Najväčší žralok, aký kedy brázdil svetové moria. Gigant, dosahujúci dĺžku až 18 metrov. Skutočný vládca treťohorných oceánov. Jeho lovecký revír sa nachádzal priamo tu, u nás, na lokalite v Mučíne, na južnom Slovensku. Ale ten najväčší nález zubu megalodona pochádza z lokality nad Devínom v Bratislave. Lokalitu Devín Vinohrady nám predstaví pán Štefan Mesároš, kustód Dubravského múzea a objaviteľ unikátneho zuba megalodona. Nachádzame sa na úpetí Devínskej kobily v oblasti Starých Vinohradov. A tu na tejto lokalite som našiel zub z toho našeho najväčšieho treťohorného žraloka. A to je megalodon. A našiel som ho tu na tomto mieste takým spôsobom, že som tu raz kopal, mal som krompáč v ruke a kopal som s tým krompáčom a nakoniec už som nezaťal, zahodil som ho a vyhrabol som to rukou. A k nohám mi sklzol tento zub. To bol krik. Pán Mesároš objavil cez 10 cm zub megalodona, jeden zo vzácnych slovenských pokladov. Megalodon bol vzácnym nálezom dokonalého predátora, ktorý bol na vrchole pyramídy potravinového reťazca v našom Miocennom mori.